Bitcoin je za posledných 24 hodín v minuse 5%. Vítajte pri dnešných kryptoráňajkách. Opäť vám poviem čo nové na kryptomenovom trhu, kde je teraz o mnoho horšia nálada, než tomu bolo tak Približne mesiac dozadu. Vítajte, moje meno je Martin, toto je YouTube kanál zaujalom a ak sa vám tento obsah páči, môžete ho odmeniť jednoducho tým, že dáte tomuto videu like alebo si zapnete odber, prípadne mi pošlete aj donate cez Lightning Network pre tých, ktorí sú edukovaní v tejto oblasti a páči sa vám tento content dlhodobo. Rýchly pohľad na ceny, potom sa pozrieme na správy. Bitcoin teda aktuálne 60 900 dolárov, teraz v tomto momente je v mínuse 4,7% oproti cene 24 hodín dozadu, čiže takto ráno. Áno, v stredu. Pred chvíľou to bolo 5%, samozrejme tie percenta trošku lietajú hore dole. Za posledných 7 dní Bitcoin minus je Bitcoin v minuse takmer 14%, Ethereum za posledných 7 dní v minuse takmer 17% a za posledný deň Ethereum kleslo o čosi menej než Bitcoin o 4,3%. Solana za posledných 24 hodín dole 7%, za týždeň 25%. Celkom sa drží XRP, teda za posledných 24 hodín len 2% dole, ale za týždeň vyše 20%. V podstate všetky tie kryptomeny to teraz výrazne schytávajú našťastie s výnimkou stablecoinov, lebo keby tam sme videli poklesy a teda depek, to by už naozaj nebola dobrá nálada na kryptomenovom trhu. Poďme si to zhrnúť o čosi detálnejšie tradičný na ovod, to bude uh, hlavne o cene, potom ešte niekoľko zaujímavostí. Index uh, Chamtivosti a strachu sa prepadol na úroveň 57 bodov zo 100 Fear and Grid Index, čo je ešte stále podľa definície zóna chamtivosti, ale, ale naozaj už len veľmi tesne od tej zóny uh, neutrálnej. Uh, za mňa... Uh, Keby som, som zvažoval, kedy ísť viac do Bitcoinu, tak určite by som si vyhľadával takéto príležitosti alebo ten prepad do tej zóny neutrálnej alebo dokonca do zóny paniky, než keby som do toho išiel v zóne, kedy bol v tej extrémnej chamtivosti, kde bol zhruba pred mesiacom. Čiže pre investorov, ktorí sú o Bitcoine presvedčení, možno taká dobrá informácia o tom, že ten trh už aktuálne teraz nie je taký, taký nenasytený, že tá nálada nie je až také euforická a väčšinou to býva dobrá príležitosť pre investorov investíciu odporúčam pozrieť si vlastne tú výkonnosť tohto indexu Fear Grid Index z pohľadu investovania, že vždycky, keď je na tom trhu panika a strach, je to lepšie obdobie pre investíciu ako v zóne tej extrémnej chamtivosti. Veľakrát som o tom hovoril. Tuším, že včera v komentároch niekto spomínal, niekto z vás, že ako je možné, že stále ten trh je v tej zóne chamtivosti napriek tomu, že teda už Bitcoin tak výrazne klesol, uh, treba si uvedomiť, že bitcoin je stále relatívne blízko predošlým historickým maximám. Uh, prekonal už pred halvingom svoje predošlé ATH a, a značná časť investorov aj pri tej súčasnej cene Bitcoinu je v pluse. Dá sa povedať, že v pluse nie sú len tí, ktorí do toho trhu naskakovali naozaj ako tí poslední, čiže tá určitá miera chamtivosti je tam aj z tohto dôvodu. Nemyslím si, že teraz je nutné hovoriť o nejakom bear markete. Stále je Bitcoin dosť vysoko. Stačí sa pozrieť na jeho výkonnosť od úvodu roka. To len tak možno pre ilustráciu, ja si na to aj kliknem, lebo má to v tomto momente... Tiež samého zaujíma na ako by mal byť ten údaj tu niekde dole, za, alebo teda za posledný rok je v pluse 106%, odvodu roka tu nie je údaj, ale teda za posledný rok 106% a to podľa mňa je dosť silný argument o tom, že Bitcoin má naozaj najďalej veľmi peknú výkonnosť. Poďme ďalej, ETF-ka zatiaľ nejdu. Bitcoinové ETF zaznamenali včera odlivu ďalších 165 miliónov dolárov, respektíve 2701 BTC. Trošku to ešte zväčším, aby ste to videli. BlackRock jediný akumulačný, ale len plus 18 miliónov, nákup 296 bitcoinov v mene, alebo teda pre klientov BlackRocku. Uh, Fidelity na 0, Vanek, Valkyria, Invesco, Franklin Templeton opäť na 0 a videli sme odlivy z Arku, tam sa to už deje viac dní, uh, teda nie, že by každý deň bol odliv, ale už tuším, že nejak 4-5 krát sa stalo, že Ark mal odlivy, teraz 43 miliónov a bitva je tuším, že vôbec prvý krát mala odliv 7 miliónov, respektíve 119 uh, bitcoinov. Grayscale, ďalší tradičný odliv, tentokrát 133 miliónov, čo je 2179 bitcoinov. Tak nejak sa obchodovali etf včera. Uh, naozaj ten záujem o bitcoinové utichol. Uh, je to tu Nevidíme tam zďaleka to, čo sme videli v marci, že sa tam hrnuli stovky miliónov dolárov každý deň. Takže ten tlak na cenu, ten tlak, ktorý mal poháňať tú cenu smerom nahor z tých ETF-iek sa jednoducho teraz vyparila aj preto Bitcoin zatiaľ nevytvára nové maxima, ale vidíme na tom trhu určitú formu korekcie. Každopádne mnohí si myslia, že toto je len nejaké také prechodné obdobie, možno to súvisí aj s tým halvingom, určite to súvisí podľa mňa s tou napätejšou náladou na globálnych trhoch S&P 500, index S&P 500 klesal už 4 dní v rade vrátane všerejšieho dňa na akciovom trhu v USA je tiež aktuálne panika podľa CNN Fear and Grid indexu geopolitické napätie tu je. Všetko som to spomínal, toto ťaha dole všetky trhy dokonca aj ropa, futures na ropu oslabovali, takže ten Bitcoin v tom nie je sám, že by sme teraz videli tú korekciu na Bitcoine a ostatné trhy idú hore ale tie podmienky na globálnych trhoch nehrajú teraz dokrát ani tomu Bitcoinu. Ivo Gergiev, CEO firmy Embraer, si myslí, že ETF napriek tomu zohrajú v období po halvingu zásadnú úlohu. Povedal toto, tento halving je iný, pretože Bitcoin získal inštitucionálne schválenie v podobe ETF, takže ho sleduje oveľa viac retailu aj inštitúcií. Nedeje nedej sa úplne v nejakom tom backgrounde, čiže v pozadí, ako tomu bolo predtým, nie je to len party pre kryptonatívcov, teda tých ľudí, ktorí už sú oboznámení o tom Bitcoin. Konia, majú nejaké tie filozofické dôvody investovať do Bitcoinu, ale je to teda tentokrát halving a niečo, čo sleduje Wall Street a taký ten bežnejší investor, podľa jeho názoru teda. K téme sa vyjadril aj Patrick Mullin, CEO spoločnosti Mantra, budem ho opäť citovať. Čoraz viac a viac ETF oznamených globálne znamená prílejú čerstvých prostriedkov, ktoré predtým neboli v kryptomenách, takže toto je faktor, ktorý väčšina analytikov stále považuje za podceňovaný z hľadiska rozsahu prichádzajúcich prostriedkov. Nie je to len Black, BlackRock, Grayscale a Hongkong, doplním, že v Hongkongu boli tento týždeň schválené spotové ETF na Bitcoin a Ethereum, ale začnú sa obchodovať až o nejaké dva týždne, ale pokračujem citaci, ale príde mnoho ďalších v takej veľkosti, aké kryptomeny ešte nevideli. A tiež sa vyjadril k tomu, prečo teda krypto a Bitcoin oslabovali v posledných dňoch. Citujem, trh s kryptomenami sa pohybuje rýchlejšie než akýkoľvek iný trh na planete, takže takéto udalosti odrážajú takmer okamžite, čo sa Udeje vlastne vo svete. Poviem však, že odraz ceny bolo vidieť hneď v zápätí, čo je z dlhodobého hľadiska veľmi optimistické. On sa vyjadril ešte k tým okolnostiam zo soboty. A prišli správy o tom, že vlastne Irán zautočil tými dronmi na Izrael a vtedy sa to všetko prudko prepadlo. Ale videli sme veľké prepady aj na amerických akciových indexoch, na ich futures kontraktoch. Ale ten Bitcoin ešte vlastne cez ten víkend z toho najväčšieho prepadu sa odrazil smerom nahor. Teraz tam vidíme nejakú pokračujúcu korekciu. Ale, ale to, že tam došlo k nejakému tomu odrazu a Kúpeniu, znamená, že ten nákupný dopyt tam stále je, že tam v podstate v nejakom tom pozadí a na nejakých cenových úrovniach je stále veľký dopyt, ktorý len čaká možno na to, aby sa vyplnili tie pozície. A nemyslím si, že na trhu teraz aktuálne nie sú nakupcovia Bitcoinu alebo nie sú tí, ktorí plánujú kupovať Bitcoin alebo Bitcoinové ETF, ale tá analýza tej situácie je taká, že... Aj ten trh ako keby tušil, že dobre, možno sa bude dať ten bitcoin kúpiť aj výhodnejšie. Ale na toto upozorňujem, radšej si nestaviť, lebo veľakrát a ja som v minulosti zažil, že sa čakalo najvýraznejšiu korekciu a tá napokon neprišla. A ešte tam zaujímavá poznámka k tomu, bitcoin častokrát naozaj, krypto, ale ne, hlavne bitcoin, lebo... Ostatné krypto robí to, čo robí Bitcoin, A to som už tento týždeň spomínal, ale Bitcoin častokrát aj kvôli tomu, že sa obchoduje 24-7, ako keby viac alebo rýchlejšie reagovalo aj na tie, tie udalosti vo svete. Ale následne dokáže aj častokrát ukázať skôr ten smer toho trhu, než ten zvyšok trhu. Aby sme sa chápali, už sa neraz stalo, že Bitcoin na niečo reagoval rýchlejšie, a prúčie než globálne trhy na nejaký fundament, na nejakú, či už Black Swan udalosť, alebo nejakú geopolitickú vec, alebo nejakú makroekonomickú vec. A napríklad klesol, potom sme videli podobnú reakciu, samozrejme v menších rozmeroch, lebo Bitcoin je o mnoho volatilnejší aj na tých globálnych trhoch, aj na iných komoditách a tak ďalej. Ale zaz, potom Bitcoin bol väčšinou ten prvý, ktorý začal zase ten rastový cyklus a potom sa pridali tie ostatné tri. Takže aj kvôli tomu to je celkom zaujímavé sledovať Bitcoin. Ja som si už aj všimol, že niektorí tí hráči z tých bežných trhov, aj na Twitteri to vidieť, že častokrát sa pozerajú, že čo robí Bitcoin, aby dokázali predikovať to, čo robia tie globálne trhy. Ale upozorňujem, toto neplatí vždy. Zas, ale je tam nejaká taká... Bolo by inak super, keby toto niekto zaanalyzoval, alebo ak viete o takej analýze, tak by bolo fajn, keby ste mi dali o nej vedieť. Ale... Bolo by to celkom zaujímavý predmet štúdie, že či teda tie trhy skôr odražajú tie pohyby Bitcoinu, alebo Bitcoin odražá tie pohyby trhu. Napríklad ten veľký prepad Bitcoinu po tých uh, iránskych útokoch na Izrael. Uh, tam fakt sme videli tú reakciu ako prvú u Bitcoinu a potom to začalo všetko reagovať. Alebo v menšej miere, ale začalo to reagovať postupne, lebo uh, ten Bitcoin naozaj tak ten spôsob, akým sa obchoduje, je taký, že on dokáže fakt, že v priebehu pár sekúnd reagovať na niektoré správy. Takže to je taká len zaujímavá poznámka, kľudne to komentujte aj vy, že či to vnímate inak alebo nie, toto zase nie je niečo, čoho by som sa ja držal ako, o, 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 ako sa to hovorí, kriešť niečoho? Pardon, teraz mi to vypadlo. Poďme ďalej. Anthony Pompliano bol na Fox Business, to je známy propagátor Bitcoinu. Povedal tam niekoľko zaujímavých vecí. O, v prvom rade, že teda výkonnosť Bitcoinu je obdivuhodná. Citujem ho. Sú to 4 roky od posledného halvingu. Bitcoin vtedy stal okolo 8000 dolárov. Dnes stojí 64 tisíc dolárov. Menujte mi akékoľvek iné aktívum, ktoré za 4 ročný cyklus predviedlo rovnaký rast. O, povedal o, tiež, že o, ten prepad o, trhu s kryptomenami o, bol vlastne um, aj dosadkom práve tých geopolitických dôvodov na Blízkom východe. Ale povedal, že neklesá vlastne len Bitcoin, ale že väčšinou, keď sa takéto teda veci dejú, tak uh, sa vystupuje aj z iných aktív. On zmiňoval aj dolár, aj dlhopisy, uh, aj, pardon, aj zlato, aj dlhopisy. Neviem, no ja mám pocit, že to zlato najprv posilňovalo, keď sa objavili tie prvé správy ohľadom uh, toho iránsko-izraelského problému, ale on to teda tak povedal na Fox Business, ale teda v podstate, že vždy, vždy keď sa objaví niečo takéto, tak uh, ľudia vyparkujú t tie svoje pozície do amerického dolára, že to nie je teda len problém bitcoinu. E, na druhú stranu povedal, že bitcoin je najlepšia možnosť pre tých, ktorí sa snažia zvyšiť svoju kúpnú silu a povedal, že bitcoin je lepší ako zlato a prekoná zlato, pretože citujem, digitálna verzia akéhokoľvek produktu je vždy hodnotnejšia než jeho analogová verzia. Taký je samozrejme názor Anthonyho Pompliana ako známeho bitcoinera. On povedal na Fox Business, že 50 alebo teda vyše 50 jeho portfólia je v bitcoine. Vo Allianz Bernstein zopakovali svoju predikciu z minulého roka a očakávajú, že Bitcoin v tomto rastovom cykle do roku 2025 vrátane vytvorí cenu aspoň 150 tisíc dolárov, vyzvihli prílevy do Bitcoinu cez Bitcoinové ETF. Je zaujímavé, že som ešte nevidel nejaké také vyjadrenie nejakého takéhoto investičného domu alebo analytickej spoločnosti k tým spomaleným dopytom do bitcoinových ETF, Zatiaľ sa tie etf napriek tým posledným dvom nevýrazným týždňom spomínajú len v tom bullish kontexte, že sú tam obrovské prílivy. O, nechcem, nechcem tým o, m, znevažovať význam bitcoinových ETF, Ja si myslím, že z dlhodobého hľadiska je to vec, ktorá bude poháňať cenu bitcoinu hore. Ale vidno aj na tých etf kách podľa mňa takú tú výraznejšiu nervozitu trhu v súvislosti s tými inými okolnostiami. Tými, ktoré sa Bitcoinu priamo, priamo netýkajú. Ešte tu mám dve správy z Cointelegrafu. Ernst and Young spravil niečo zaujímavé, čo môžu vyhodnocovať zaujímavé, hlavne fanúšikovia altcoinov a fanúšikovia kryptomeny Ethereum. Táto spoločnosť, ktorá patrí do tej big štvorky tých veľkých auditorských spoločností, oznámila, že spustila na Ethereum svoje vlastné riešenie Zero Knowledge Proofs, a to, to, to zameranie, alebo teda to riešenie ich technologické je zamerané na private business klientov a vlastne na to, aby pomocou vlastne tohto riešenia, ktoré publikovali na public blockchaine, čiže verejnom blockchaine Ethereum, pomohli spoločnosťam a ich klientom vysporiadávať si komple komplexné a komplikované zmluvné vzťahy. No a zaujímavé je to hlavne v tom kontexte, že oni sa rozhodli pre verejný blockchain, ako je Ethereum a uprednostnili ho pred nejakými privátnymi sieťami, kvôli tomu, že povedali, že to Ethereum alebo ten verejný blockchain má nejaké strategické výhody, ktoré redukujú rizika napríklad toho, že by došlo k nejakému uniku dát, alebo že by nejaký hráč mohol získať dominantný podiel na tom privátnom blockchaine na tom privátnom. Takže toto je zaujímavá reklama pre o, smart chany, pre Ethereum a tak ďalej, že vlastne Ernst and Young sa rozhodla o, takto využívať vlastne to, čo ponúka Ethereum. A mnohí to teda považujú za bullish, bullish správu, vyjadrila sa k tomu aj Serisa Morin, ona predtým pracovala pre Grayscale a povedala, že tieto trade fee inštitúcie začínajú preferovať tieto verejné blockchainy pred ich privátnymi alternatívami v ich vlastnom alebo ich vlastný režii. Takže zaujímavá správa podľa mňa pre Ethereum, nič čo by malo podľa mňa vyhnať cenu Ethereum do vyšina, ale je to zaujímavá správa, že sa tam hľadajú prípady využitia tohto blockchainu aj pre tie finančné domy alebo teda pre významných hráčov z Wall Street. No a na záver, tak máme opäť správy ohľadom uh, regulačného zákonu, ktorý sa týka stablecoinov v USA uh, od Kristen uh, Gilbrandovej a Cynthia Lumisovej. To sú také tie známe americké političky z amerického kongresu, ktoré sú známe ako... Uh, Ženy podporujúce adopciu kryptomien, ale tak, aby mali úplne že jednoznačné regulácie. No a ten ich zákon týkajúci sa regulácií stablecoinov má niekoľko zaujímavých vlastností. V prvom rade teda požaduje od tých emitentov stablecoinov, aby mali veľmi správnym teda spôsobom a prehľadným a transparentným zdokladované krytie tých stablecoinov. Čiže um, ak teda bude musieť napríklad Tether rešpektovať tento zákon o regulácii stablecoinov USA, tak bude musieť naozaj plnohodnotne zdokumentovať, že všetky tie USDT v obehu sú naozaj plnohodnotne kryté inými relevantnými podkladovými aktívami. Súčasťou návrhu zákona od Lumisovej a Gilbrandovej je aj to, že nebudú uh, povolené v Spojených štátoch algoritmické stablecoiny, čiže uh, algoritmické stablecoin, ktorý vznikne na nejakom smart chaine a, a, a chcela by ho zalistovať napríklad americká burza Coinbase, tak tam nebude môcť byť. Proste tie algoritmické stablecoiny budú zakazané a jeden z dôvodov, prečo tomu tak bude, je vlastne ten krach algoritmického stablecoinu UST, ktorý bol spojený s Terou, keď to vlastne celé padlo, tak on stratil svoj pek k americkému dolaru a jeho hodnota sa prepadla podobne ako Luna. Čiže všetci tí, ktorí mali vlastne tie svoje aktíva práve v tom stablecoine UST, oni prišli o dominantnú časť tejto hodnoty. Takže z tohto Zaujímavý zákon, ktorý by mal podľa teda ich navrhovateľov, tej guild a Lumisovej podporiť aj americký dolár. Tuším, že tu niekde píše, že je to absolútne kritické, aby tento zákon prijali pre posilnenie do dominancie amerického dolára vo svete, pre posilnenie vlastne nejakých zodpovedných inovácií pre ochranu užívateľov a pre zabezpečenie toho, že tieto stablecoiny sa nebudú používať na pranie špinavých peňazí alebo financovanie nelegálnych činností. Čiže sú tam rôzne tie regulačné požiadavky na emitentov týchto stablecoinov. A ja sa staviam k tomu tak, že kým uh, si nemyslím, že by Bitcoin potreboval nejakú reguláciu alebo pokus o reguláciu, lebo on sa môže na to v konečnom dosadku uh, vykašľať, uh, alebo teda samozrejme aj iné decentralizované kryptomeny, tak stablecoiny sú určitou špecifickou súčasťou kryptotrhu a ak sú to stablecoiny, ktoré sú kryté podkladovými aktívami, tak áno, regulujte ich, uh, regulujte ich tak, aby tá dôvera v ne mohla byť čo najväčšia. A proti tomu absolútne nič nemám, lebo aj tak je toto centralizovaná vec, kým ten Tether alebo Circle alebo iný emitent musí držať doláre alebo nejaké iné aktíva pre ich krytie v nejakých bankách alebo cez nejaké iné platformy, tak je dobré vedieť, že to robí v súlade so zákonom a na základe nejakých jasne stanovených pravidiel a nie je to úplne že divoký západ. Díky, že ste tu boli, toľko na záver dnešných kryptoráňajok, díky za like, díky za odber, ak sa vám tieto správy páčili a pozrite si aj druhé dnešné video, tradične rubrika 3, dnes poviem vám čo nové na globálnych trhoch, keďže opäť ten Bitcoin klesá aj kvôli tomu, čo sa deje na globálnych trhoch, tak je dobré mať prehľad aj o tom. Ahojte!